Zdravím, ako vám spravil, vtedy pri ďalšom videu, tentokrát zase s Milanom a jeho kuklou na hlave. Čau Milan, jak sa máš? Čo ja viem. Ľudia, povedal som si, že ešte jeden let's play natočím z tejto hry. Podľa vašich odozviev sa vám to celko páčilo, takže uvidíme, že či v tejto hre ďalej pokračovať, alebo proste necháme tú hru len tak proste plynúť. Nejaký týpek tu je random, neviem čo tu robí. Čo sa kúkáš, more? Chceš na hubu? Tak určite. Kde je nejaká telefónna? Počkej, to už tu policajti? Chlapci, ale čo tu robíte? Prečo to seba narážate, halo? Chlapci, toto nie je polícia, ale toto je, jak sa hovorí, polícia s profesionálov. No, poďme, chlapi. Akcia, poďme! Do to! No. Ups, ďalší zápis do registra. Minule sa nám ľudia nepodarilo nájsť tú loptu futbalovú, čože ja by som chcel nájsť. A tí policajti, čo robia za mnou, halo? Mám dva tipy, že kde by tá futbalová lopta mohla byť. Aha, tehelná nemocnica, tá vyzerá celkom dobre. Halus. Čo hovoríš? Jej, však dávaj pozor, pozerám sa na nemocnicu, ty debil. Mne len tak rado napadlo, že tá lopta by kľudne mohla byť tu na štadióne nášho tehelného pola. Poďme sa tam pozrieť, či tam náhodou nebude niekde lopta. Je tu tá lopta? Ukáž, poď. Hej, poď, Messi. Poď, trošku kondičku dáme. Poď. Počkej. Jej! Ty vole, to kam to strieľaš do autu, ty debil? Karhal je dopredu, Karhal prihráva dopredu, šesták uteká k lopte! Šesták! Počkaj, šesták! Prihráva ešte Hološkovi, na kraj, aby dával do prázdnej brány a Hološko, je to tyčka, ale Hološko doráža, je to... GÓL! GÓL! 2-1 GÓL! Pozorujo! Ja som ti hovoril, že pozor. GTA San Bratislava. Drifteži! Wow, pozor! Pohora, stále zabugované toto opravovanie. Keď zaparkujeme, jak v autoškole, hej, takto. Pip. Dobre. What the fuck, bro? Toto je aké cool, toto sa mi strašne páči, ak je vidno dovnútra. No ukáž. Oh, jaké dvere. Dostihy? Dostihy a stávky. Však tú hru mám. Ahoj, Lauri. Máš chvíľku? Jasné, rada ťa vidím, Milane. Stalo sa niečo? Neviem, či si počula o tom novinárovi. Preboha, ani nehovor. A to sa nestalo prvýkrát. Mne je normálne zle z toho. Normálne sa klepe. Tiež ťa to tak vzalo? Áno, vzalo ma to. Skôr mi napadlo, že či si v poriadku. Vieš, zas tak veľa o tebe neviem. A ako novinárka, či nepíšeš tiež o niekom nesprávnom? Nechcem, aby sa ti niečo stalo. Vážim si to, Milenko. Ak mám byť úprimná, mám strach. No, lebo Mila ťa dojde trošku, jak sa hovorí, postrašiť. Tak sa poďme niekam vyvetrať. Vyvetrať? Máš radosti? No, viac si rozumiem zrývaný. Pomeň na borovičku s pivom. Pozývam. Dostala som to. Šoferuješ ty. Ale samek sa mi tam nechcelo. Možno by to stálo za to trošku sa odreagovať. Odreagovať sa je presne to, čo potrebujem. Smiem vás dnes prevádzať, slečna? Bude mi potešením. Takže my ideme s Laurou do taxíka, áno? Ideme s Laurou do svojho taxíka. Inak, kde vadí ti tá moja kukla na hlave? Ja som to pič! Asi nie, že? Pustím ti nejakú fajnú muzičku, choď ku závodisku. Tak vraví, že je to tutovka. Máš často tutovka? Už ani nie. Nazvíme to bývalá partia. Vlastne skôr partia. Partia bývalého. A s mladým sa už nestýkate? S mladým sa už nestýkame. Bolo to celé dosť také perné. Ku koncu som to aj veľmi chcela uzavrieť celú tú kapitolu s ním a jeho bandou. Prečo sa mi tu... Prečo mi tu plačeš niečo s bývalým? Ja nechcem počuť nič o bývalých. Ja neviem. Zmizol bez stopy. Zmizol bez stopy. Ani sa mu nečudujem potom. Ja som idiot. Nie, Mila, ty nesi idiot. Ty si taxikár. Netuším vôbec, čo s ním je. Čiže dúfaš, že sa objaví? Nie, to vôbec. Len tak zrazu sa objaví. Sa, bojím, sa spavne, respavne sa, jak v tejto hre všetko. A to by chlapci museli prejsť cez moju pasovú kutu. No, ďakujem. No, poďme teda oškrbať bookmakerov. Bookmakerov? Koľko stúdia, vtedy sa hovorí tak po anglicky, normálne Englishman. Sa. Poďme rajdovať cez bridge a trošku si pobetujeme na horses. Laura normálne nechápe, aký Milan je sexy, tučný driver. To ani ja nechápem. Zmrzlina? Ja poznám takého jedného repera, čo spieva o zmrzline. Prokopčáková mama včera skapala. Jedno koruna kopček? Haló, ale prečo tu nikto není? Otvorné prsy? Čo je prsy? Kopčak nebude. Laura, to si ty, Laura? Nie, počkaj, ty si Laura. Počkaj, ty si Laura? Ale vy ste tu 6 krát Laura. Dobrý pán policajt.
Môžem vás posunúť? Očividne vám to nevadí. To je ten, toto je Mečiar. Väčšina Slovenska slepo dôveruje. Toto sú billboardy teda. Laura, nekúpuj tam lístok, my ideme na dosti vsádzať veľké peniaze. Si môžem vsadiť? No biely kon, že vraj vždycky vyhráva, nie? Ja by som dal na Spirita, lebo on je, jak sa hovorí, iný. Nie, nie, nie je to kvôli tomu, že on je biely a ostatní sú čierni. Spirit, ja, Spiritu sa rimuje so slovom Trinit. Áno. A preto ho vyberem. Ja som stratek. Dám 50 korún na Spirita. Poď. Let's go! Go! Utekaj! Prečo si piatý? Drž hubu, teraz sa pozerám na mojho Spirita, on je piatý! Takže, keď prečo? Majú plný nos... Spirit, makaj však! 50 kurú som dala tebou, už je tretí, dobre, poď, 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 poď! Spirit, utekaj! Teraz drž hubu, Milan, ja sa pozerám na Spirita teraz. Každý majiteľ svoje kone miluje a hlavne v nich má veľké peniaze. Nikto by sa svojho kona... Už je druhý Spirit, poď! Poď, Spirit je prvý! Poď, 50 korun sú na teba! Poď, utekaj, Spirit! Chlapci, cinkačka sa blíži. Prosím, nespadne na konci. Poď sa, Spirit, bez problémov, za kým náskokom. Spirit mal šancu, 1-7, vyhral som 350 korún. 350 korún som vyhral. Chlapci, takto sa to robí. Jo, je to tam, sme pracháči. Prachači? Si vyhral 300 korún. Dožím ti kávu, alebo rovno celý kávovar. Budeme si kvít, ak by si ma hodil naspäť do hotela. Môžeš sa tam oddlžiť tou kávou. Dohodnuté. To akože tak malo byť, alebo je aj druhá cutscena, že keď som prehral. Nezdržujem ťa inak, môžem ísť aj MHDčkou, keby nám. Choď, choď MHDčkou. Choď. Patrím. Vypadni. Kazníkom. Vypadni MHDčkou. Máš skoro všetky zuby. Rád sa s tebou vozím. Ho, Milan, je takýto. Fajšmeker, hej. Lepším zákazníkom. Krajším jednoznačne. Dobre, Milanko. Dobre, Milanko, ideš. Máš skoro všetky zuby. To je príjemná zmena. No, tak to potom nechce vidieť, s čím sa Milan stretáva. Ideš ešte robiť? Či oslavíme výhru? Oslavíme výhru. Rada by som, ale máme uzavierku a nemám zatiaľ ani poriadny námet. Ja ti dám. Možno by som ti vedel občas posunúť nejaké tipy od čitateľov na drsnejšie článko. To jak sa ovláda to auto? Teda. Rozprávajú ti zákazníci? Tak nejak. Zákazníci rozprávajú? Tuším, že asi nerobíš len taxikára. Ja? Ja som čistokrvný taxikár, Laura. A nech sa prepadnem teraz pod zem, keďže to nie je pravda. Ako máš horúcu ruku. Horúcu ruku? Tak nie, že zhoríš. Aký váštivý je Milan. Len aby tvoje váštenie neskončilo niekde pod perinou. Milan ti ukáže, čo je v ňom. Som čakal, že to auto nejako aspoň vystrelí do vzduchu. Ránečko, tu Drožka. Som pripravený voziť, opakujem. Drožka sa hlási do služby. Prepínam. Už je dávno obied. Máš tady tu svoji objednávku. Tvoj bouřlivý kamarád Ceco, co si ho dřív vezl. Tehrá se z mňa na neho ptal. No, tak čo je Ceco? Tak teď bordel v restauraci Auschwitz. Je to na Dunaji z petržalské strany. Zatím na hlášení z restaurace nereagovala žádná policejní hlídka, takže jak chceš. Dávej pozor, konec. Ja mám ísť pod Ceca teraz a však oveď on má toto, on ma skásol, však nožík na mňa vyťahoval. Ty si dement, prečo mám ísť po neho? Poďme sa spolu dnes v rytme týchto krásnych songov. A nejdeme cez starý most. Pozor, trabant! No pori sa, ideme do Auschwitzu. Niečo mi ten názov niečo pripomína, ale jak sa hovorí, kvôli tomu, aby bolo toto video monetizované, budem ticho. No ukáž, čo sa deje? Zbraň. Ja ho tu rovno na parkovisku odjebem! Čo ty si sa už zbláznil? Veď nás tu, jak sme do večera všetkých pozatvárajú. To Ego Miko Floso, ne? Nechcem vaše obchodné stretnutie, ale tuto gentleman Ceco si u mňa zabudol niečo v taxíku. Šimor! Ej, Milan, odveta? Milan ide do odvetu. Dobre, Milan. Tamto Michalovi si práve ušetril 32 korún za gulku a 15 rokov na tvrdo. Dojdi sa niekedy predstaviť ku mne do hotela. Holiday Salon v Ružinove. Ochutnáš, čo je to koňak, možno ti aj nejakú poradnú prácu nájdem, nechceš dúfam jazdiť s tou žltou knedlou na streche do smrti. S žltou knedlou na streche? Koľko som zarobil, že 1700 korún? Sme pracháči. Zákazník chce, čo potreboval. Vybavené. Nejaká ďalšia jazda. Tak to je cool.
Ten si spíš než o kramáre další dobu říkal Sláviče údolie. Na cintorín, hej? Rozumiem. Môže mi stať je to s autom? Vážim si vašu nekonečnú dôveru. Prepínam a končím. Pešia zóna SMP. Keď jazdíme my, každý Milan len minžuje, lebo jazdí po moste, ktorý celú cestu minžuje. Prečo otvorené dvere do balkóna? Som doma. Tu ty mal stálu izbu v hoteli Kiev, do ktorej si vodil dievčata, či už chceli alebo nie. Tých znásilnených nebolo málo, ale netrúfali sa ozvať. Nie je to ešte podať trestné oznámenia. Zlupove si tu ty vyslúžil najmä svojimi výčinmi voči taxikárom. Ty si ich pamätajú dodnes. Mikuláš Č. to nemohol prežiť a okomentoval to tým, že ja z Bratislavy neodídem, kým ja ho nevybavím. A udalosti nabrali taký spád, že sa stalo to, čo sa stalo. Dobre, hlavne sa choď prezliec, lebo vyzeráš vážne jak debil. Ukáž, máš tu nejaké staré svoje fotky? Toto si ty? To si ty, hej? A tam máš psíka? Dúfam, že si ho nedal do útulku. A kokos, koľko korún tam máš? Tyvo, ty si už jak mafián, jak Tommy Angelo, ty kokos. Keď dostal peniaze za rozbitý taxík od sama. Bylo tam zatracenie víc než jen na opravu. Takže vrátili sme Cecovi to, čo mu patrilo, lebo nás skásol. To je tvoje prvé auto, čo si mal, Milan? Toto je moje Audi, co sem ukradl. Dobre, nevede, poďme, ideme ďalej. Prezleť sa do obleku, choď ku policii u dvoch goril. A my ideme za hentým, ideme za Mikom Floso, Mikom Liko, Lay Jack, Dobre Rando. Podaj by si skapal do rana. Ukáž, ukáž, chcem toho favorita. Let's go! Nice. Zvedavý, že čo tam budú chcieť po ňom. Dúfam, že ho povýšia a bude vodiť toto trolejbusu. A teraz si dáme túto karosu na starosti. Poďte sa, ako si nejako jazdím, ty vole. Ja už som vyskylený vodič. Normálne sa mi trasie obraz to, jak idem rýchlo. A trasa. Tak zaparkoval som, dobre. A ten policajca čo pozerá na toho týpka, čo sa tam len tak točí? On sa točí! On sa točí! Poďte sa, iba zaparkujem auto a čo sa tu stalo? Normálne. Čo sa tu nachádza? A tu nemôžem fotiť. Ani točiť? Lebo ja teraz točím, akože let's play. Karavána ide ďalej. Čo? Idete absolútne akurát. Je to zase celé narýchlo. Zbierame vozy na sprievod premiérovi. Sprievod? Pôjde sa zo sídla strany v Ružinové do prezidentského paláca. Zvládnete to? Ja? Mhm. Mhm, jak to povedal. Prezident si zavolal Močiara. Nech mu vysvetlí, čo majú znamenať tie ukradnuté spisy. Toto bude ešte sila. To bude sila, no? Ukradnuté spisy. Nepočuli ste o tom? Z Učiarského ústavu zmizli dôležité dokumenty. No, ja neviem, o čom hovoríš. Premiér chodí po večeroch kradnúť dokumenty. Čože? Priamo on. Mohol niekoho poslať, alebo... Ja nechápem, aké spisy? Dole v garáži vás čaká DBV. DBV? To čo hlavne je? Hlavne vás poprosím jemnejšie pri odpichoch. Čo? Nemci nám to nechcú servisovať. Dám čo máš za ruky? Ako vždy. Takže my ideme robiť toto, nejakú patrolu premiérovi, Močiarovi, a.k.a. kde máte peniaze na elektru. Počúva, ešte raz sa vzobíva, tak ho tiebne, že sa nespamätáš. Toto bude šoférovať, hej? Poškodenie? Tu sa je rata poškodenie? Zaraz sa to utvaru pred sídlom. Milan je ako skobrý 11 Gerkan. On vždy potrebuje nové BMW, lebo vždy ho nejako roztrieska. Podľa mňa vôbec by som takéto auto nemal mať v ruke, lebo o chvíľku sa stane nejaká katastrofa. Ľudia, ja vám hovorím, doslova. Rýchlo brzdi. Ty už však to auto nemá ani brzdy. Dobrý pane. Som v pohode. To je Močiar? To je pán Močiar? To čo je toto? OK. Kdyby něco, hned se ohlaš. OK. A vyrážíte směr Vivat Arena. To je Hunt Arena? Prečo ty policajti za mnou všetky stĺpy do sebou berú? Však ale pridaj auto! Ale ono to nešlo dopredu už! Bajkalskou jsme uzavřeli, pokračujte na Trnavské. A Trnavské mi to, OK. Ale to auto nechce ísť rýchlejšie, halo, pridaj! Ja sa snažím držať to utvar, ale normálne to nejde rýchlejšie. Toto je Hunt Arena, hej, Vivat Arena, okej. Okay. Nebojte sa, pán Močiar, vy ste si najmuli tých najlepších vodičov na svete. Močiar to až tak bol akože strážený, hej, vy chcete povedať. Že museli kvôli nemu uzavrieť že všetko, aby sa mohlo presunúť, hej. Až tak ho ľudia nemali radi, hej, niektorí. Aha, tu je Randall, nie? Mohlo by byť super, že medzi týmito misiami ešte by jazdil normálne, že s taxíkom, ešte ľudí. Sme pri Grasálkovičovom paláci. U prezidentského paláce do protismeru. Do protismeru? Opakujem, ať sa tam zás netočíte. U paláce do protismeru a dovnitř.
Otevíráme bránu. Sorry. Ty vole, ideme do paláca normálne. Ty vole, tak toto je veľká vec normálne. Dobře, zvládli ste to, sledujte okolí. Premiér teď je za pánem prezidentem na přátelské setkání. To je močiar? Môžem si to zatiaľ užiť, hej? Dobre. Môžem vytiahnuť zbraň? Chlapci, to váže vyzerá, ako keby tam bol Boborovský. Chalani, kto tam nie ste, naladte si Zimbabwe. Mufti tam riadne pičuje do starého. Čo, ukáž? To je tým pádom tvoj osobný problém. Nikto to nerieši. Nie je to môj problém. Ohrozil si tým predsa našu stranu. Chceš povedať moju stranu? Prosím. Zabúdaš, že bezo mňa by si bol nula? Že keď nebudem ja, nebude Slovensko? Bezo mňa nepríde ani koruna zahraničného kapitálu. Ta nepríde, keď sa na západe dozvedia, že si premiér krajiny nechal priniesť utajované spisy, aby vedel ťahať na ostatných špinu. Špinu? Nemám čas baviť sa o triviálnych maličkostiach. Hádam si ma nevolal kvôli pár zatochlým hárkom. Nevymenujem ti smiechotu za ministra privatizácie. Dá sa nájsť kdokoľvek iný. Prečo práve on? Lebo on jediný nám zoženie peniaze na predčasné voľby. A už len preto, že ti to musím vysvetľovať, by si mal zvážiť odchod do penzie. Doživotná renta ťa už čaká. Pán prezident. Tak tento močiar je nejaký drsný. Premiér se vrací z... Snívam o úspechu, ako sa dostať dola hore. Nejhorší je za námi. Konečná je parlament. Okay. Půjde se přes palisády. Jen nevím, jestli je stihneme uzavřít. Tak pozor na případné debily. Na případné debily. Milan se dostal v podstatě až rovno až k premiérovi skoro. Je to frajer ten Milan. Pekne, pomaličky, opatrně, po palisádách, fajně, nič nás tu netrápí. A tam je nějaký trabant. Vozidlo na trase. Zpomalte, s klidem, žádné prudké brždění. Pane bože. Čo? Čo, pane bože, tam určite budú nejakí mafoši. Ty vole, toto auto neťaha do kopca, ty kokos, to čo boli za auta? Prosím, poď auto! Ono nejde! Ono nejde! Ono nejde proste! Čo keď ich skúsim obehnúť? Tu máš, ty debil! Pane bože! Pohode? Tak toto malo byť? Držím sa v útvare. Jediš, ja budíkam. Hej, ty čo do mňa búraš? Dobrý deň. Prečo stojíme? Poď, bočar! To auto je neprestrelné, aj keď nemá vzadu okno. Dobre, takže auto pred nami nemôže moc búrať, lebo sa to zabuguje celé, chápem. Pozor, pán Bočiar, niečo sa tu blíži! Milan ide zachrániť svet! Milan, ochránca demokracie, už sa blíži! Bočiar dostal poriadne bomby. Počkaj, teraz vám blokuje policajt! Dobre, už by som to mal akože prejsť normálne, hej? Ja proste budem tu takto nalepený na toto aute celý čas. Prepáčte, pán premiér! Rovno, môžeš to auto hodiť do vrakoviska. Tak, premiér, tak. Trošku som vám nabúral auto. Počkaj, auto vám ide nieka preč! Pán premiér, auto vám uteká! Kolegové, a přeji krásny zbytek dne. Přepínam a končím. SIS komunikovala celé roky na otvorených, neskramblovaných frekvenciách a tak sme ju s kamarátom odpočúvali. Operatívec hlási, ideme po matičke, čiže Pražská ulica, sme na Žabe. Znamenalo Žabotovú ulicu. Vľavo odbočenie hlásili. Ideme Lalia. Pravo bolo Púpava a rovno zase Ruža. Kokos, normálne Ruža, prejdeme si. Máš dosť peňazí, aby si si kúpil nové auto po ruku, auto, ktoré si môžeš kúpiť, nájdeš v Ivanových Kárach? A môžeme urobiť aspoň atentát na hrade? Vzdaj sa, lebo vystrelím! Why are you running? Daj mi peňaze. 6. Ty kokos, si aký chudobný. Easy. 260 korún. Ty čo mi rozbiaš auto? Vypadni. Poďme do Ivanových Kár, lebo ja som taký kár. Ale dole z kopca to akože ide bomby, nebudem hovoriť, že nie je to auto. Takže čo sme sa dozvedeli je to, že sme išli odviesť premiéra a premiér tam v podstate v úvodzovkách vydieral prezidenta, aby dosadili tam premiérového človeka, lebo on vie získať peniaze, ktoré potrebujú. Ty kokos, Milan. Milan, prestaň, nechoď až tak rýchlo, lebo to je šialená rýchlosť normálne. Tu sú Ivanové Kári, ne? Poďme sa pozrieť, aké autičko si môžeme dovoliť. A ja na to nemám peniaze. Dobre, počkej, tak ideme zarábať peniaze. Ideme zarábať peniaze, ja vám ukážem, ako sa zarábajú peniaze. Treba ísť takto na ulicu, dať Breivik mode a začať. Povedz niečo policajtom, že majú niečo spraviť a skončia v strome. 150 korún. Tak, ďalší. Stará babka bude mať veľa, dochodek mi daj. Oni ma zrazili! Ty vole, tí policajti sú akí akční! Haló! Tri policajné auta ma zrážajú, hej! Šialené normálne, to je šialené, jak tie auta len takto chodia.
Už mám 6000 korún. Jak tam popadali, jak hrušky, ty kokosie. Tie policajné auta tu nastakované. Hore ruky dole, gate. Tu družka, zrušte pátranie. Vybavené? Tak tu má jaké kontakty ten týpek, ale dobre. Myslím si, že už som si nazbieral zo pár peňazí, tak môžeme ísť do Ivanových kár. Čo si môže kúpiť za 8000 korún? Favorita? Toto. OK, taxi. BMW? Ja chcem BMW. Ja chcem červené. Už je moje? Let's go! Milan má bavorák! No, odteraz Milan je klasický dedinský čavo na 30-ročnom bavoráku. Ty vole, ide to normálne, maximálka tam je, ale švíka sa to jak fras! Švíka sa to jak fras na rovínke, keď je rýchlo. S dvojriadkovým displejom. Teraz už od 39 900... 39 000 za telefón a ja som platil za auto 7 000? Strašne zle sa ovláda toto auto, keď ide moc rýchlo. Ty vole! To čo som spravil? Trošku sme si zarobili, máme nového bavoráka. Jaký je život krásny. Kto nekradne, okrada svoju rodinu. Dobre ľudia, to si dáme na budúce. Keby ste chceli video ďalšie z Vývať Slovakia, určite mi dajte vedieť dole do komentára, lebo možno, že toto bude posledné videjko, ktoré vyjde. Podľa toho samozrejme, ako sa vám to bude páčiť. Takže ja sa s vami vylúčim a ahojte, čaute, majte sa. Milan, pozdrav sa. S Pánom Bohom, idem od vás.